dneska v oblasti Davosu pri takomto krásnom kaštieliku. Jak v Tatrach. To je neuveriteľné v takomto nejakom kaštieliku. Chateau Bruxelles, tam je názov. Normálne kopa rodín býva, tu kopa schránok bola, ty vole. No ale tak pozrieme to už, keď som tu. Výhľad na mesto Davos. Stôl ako s Flintstonovcov. Ale je tu pekne, ty vole. Pekne sa tu otvára panoráma na mesto Davos. A okolité pohoria. To je tiež taký typický, vlastne, typické miesto turizmu. Hlavne v zime, no ale aj cez leto. Už nejaká sedačka sa pohybuje. Trošku už to vyzerá, že aj počasie sa zlepšuje. Tu je ďalšia časť. Krásna panoráma. No aj toto je veľmi pekný pohľad a tam v popredí nejaká Aida. No a tu je celý ten chladík, v ktorom bývajú ľudia. No a stáma som prišiel k tomuto krásnemu hotelíčku. A tu už je to taká klasika, čo sa týka vlastne nejakého strediska športového. Terénny velocipet. Pre tých cyklistov to tu je bomba. Ďalší. Všetci popripravovaní. No pekné. Pekný park. No úžasné. No tiež pekný hotel. Nejaký takýto kostol, neviem čo to je, či to je evanjelický či katolický, ale... Tak toto tu na vyzerá fakt veľmi zaujímavo. Tento krásny hotelový komplex. Vyzerá to očarujúco. Tie balkoniky vyzerajú uchvátne. No a tu na pri tom kostole takáto zaujímavá budova, ty vole. Hotel s
stará pošta. Tak veľmi archaicky to vyzerá, taká starorúžová. A tu je ten kostolík. A tu sú krásne výhľady. Nejaká lanovka. Toto no, vyzerá veľmi pekne. Zelená farba, kvietky. Takáto zaujímavá fontána. Začína Raj Barkerov. Tam sa vytrepú z usedačkou. No a tu nás schádzajú po týchto trasách. No tak toto je úplne nový pohľad. Tam usedačka ide. Aj s riečkou. Už toto je také civilné obyvateľstvo. Tu pravdepodobne býva, choď sú tu ešte nejaké tie staré hotely, ale to není ako tam o poschodie vyššie, kde bolo čisto turistické moderné centrum. Krásne, ešte aj slniečko, keď tak zasvieti, toto radosť. Toto je také asi klasické pôvodné obydlie, čo sa tu zachovalo. Fakt vyzerá veľmi klasicky a je dosť staro, ale pekné, zachovalé. Tia, paráda. Popredi, to je ten architektonický skvost, to je jeden z cieľov dnešného dňa. No a tu dokonca aj nejaké jazero je. Jo, to je pekné. No tak toto je úžasný kontrast starej klasickej architektúry a tohto hotela. Boh vie, či v tomto hoteli sa nekonajú aj tie kongresy. Kongresy Deep Stateu. Cesta k tomu zlatému hotelu, ktorý sa volá presne takto. Ty vole. To architektonicky to vyzerá brutálne. No je tiež takýto veľmi zaujímavý hotel. Hotel Victoria. Á, aký to krásny veteránik.
to tu je akože ideálne pre každého, ale hlavne pre deti, lebo tu na tie beveričky, čo dobre, že z ruky nežerú aj tieto zastávky, tak to je niečo úžasné, ešte aj vláčik tam hore. Takéto skalky, sa dá aj ísť hore. Tu na hore je nejaká vodohospodárska stavba asi. Tie veličky tak behajú, jak nič cipana, to je neskutočné. Nebuja. No a toto je také krásne, teraz aj slnko začalo svietiť a ten viaduktík nemá chybu, ty pánečku. Davo Serze. Som na konci, na druhom konci. Je to tu krásne, ale dneska troška to slnko chýba, ale ako aj tak je to očarujúce. Veľké skaly, ty vole. No je to chata, no. Okna tu má z tejto strany. V takýchto skalách obrovských. Veľmi idylicky vyzerajúca reštíka. Čo je nejaký veľmi zaujímavý dom. Toto nemá chybu, nad tou diaľničnou galériou urobili takýto vodný spád do krásne kempingové miesto, veľmi zaujímavé.